Tam pri novom videu, dneska budeme natáčať Scary Teacher. Na konci videa nezabudnite dať like, odber a zvoneček a komentár. Takže prvú postavu si asi vyberám asi toho chlapca, ja ho mám. Takže toto, neviem čo to je, toto. Keď chcete viac takýchto videí, tak môžete si pozrieť ďalších takýchto videí, keď ich samozrejme natočím. A dúfam, že sa vám páčia, lebo mám už asi 6 odberateľov, lebo keď budem mať 4, no tak už budem mať 10 odberateľov. Takže blížim sa do 10. Polievočka, som zvedavá, aká. Určite brokolicová, to mám najradšej, krémovú. Toto viem, čo mám urobiť. Musím ísť do obchodíku, kúpim si toto. Otvorím bránku a musím sa nenápadne dostať dole. Nemôžem ísť hlavne cez hlavný vchod, lebo ona by to určite počula. Musím sa najprv dostať do kuchyne. Aha, nie, bum. Napíšte mi do komentárov, akú máte najradšej hru. Lebo to by ma zaujímalo, akú najlepšiu hru. Ešte niečo treba, toto. Vlastne. To netreba. Musím ísť rýchlo, poď. Rýchlo, malo by sa nám tu vydarilo otvárať. Poď. Dobre, áno. Neviem, či som tam mala iba sol, ale ona by sa mala pogrciť. Dobre, uvidíme, čo bude. Fuj, ty kokos. To čo bolo? Dám next. Áno, škoda, že neprídeš. Neviem, čo to bude teraz. Spargla. Bube reklamy. Toto je, rozvíjem tú kokosskú telku. Počkaj, čo? Dáme ju tam natancovať. Čo to bude tancovať? Dobre. Ježiš. Dobre, musím ísť do tej do skladu neviem čo to je, ale ja tak tam musím ísť, lebo inak to nespravím. No, takže tu by malo byť niekde kladielko. Máme pozrite paštička. Zaberiem a dám jej taký menší priam. Jaký sa mi to chytí,
Dobre, uvidíme, či sa na to nachytám. Jo! Dali sme to. No! What happened to my TV? My favorite show was about to start. Poďme ešte ďalší. O to čo je blbá reklama. Pre Boha tieto blbé reklamy. Dobre, teraz neviem, čo ide byť práve. Asi nejaké šaty. Vyzerajú šaty. What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Á, bože môj. Krista, konečne. Dobre, otvoríme bránku. Krista, no, ale aspoň... I'm definitely the best chef in the world. Teraz hore a nájsť takú bubu. I'm definitely the best chef in the world. I have a lot of... Ty kokos,